Sme slobodní alebo viazaní vlastnými činmi? Vedy hovoria o troch druhoch karmy. O celkovom súhrne karmy, ktorú sme nazbierali v minulosti, o karme, ktorú dnes prežívame a o karme, ktorú práve teraz tvoríme pre svoju budúcnosť. Sančita karma je súhrn všetkých našich minulých skutkov, následky za činnosti, ktoré čakajú na svoju pravú chvíľu. Prarabdha je tá časť karmy, ktorú prežívame teraz a nemožno ju zmeniť. Napríklad, aký máme typ tela, farbu očí, rodinu, do ktorej sme sa narodili. To všetko je výsledok karmy, ktorú už musíme odžiť. Svoje ďalšie telá si pripravujeme podľa toho, ako jednáme teraz. Agama karma vzniká v tejto chvíli. Každé slovo, myšlienka a čin vytvára našu budúcnosť. V skutočnosti celý život usilujeme iba o šťastie, ale bez nášho úsilia dostávame aj nešťastie v podobe choroby, staroby alebo zlého počasia. Skutočná sloboda prichádza až vtedy, keď pochopíme zákon karmy. Zákon karmy dokážeme skutočne pochopiť až vtedy, keď do svojho života príjmeme aj Boha. Poznanie o Bohu oslobodzuje od dobrej aj zlej karmy a prináša veľké uspokojenie a blaženosť. Boh prichádza osobne alebo v podobe mnohých avatárov. Zanecháva sväté písma, aby sme sa mohli vymaniť z pút karmy. Oslobodení od všetkej karmy môžeme plne prejaviť čistú oddanosť Bohu a večne prebývať v jeho transcendentálnom sídle.